Vítajte späť. V dnešnom videu sa pozrieme na rituál na rýchle pritiahnutie vysnívaného domu. Čiže konečne ten rituál, na ktorý už veľmi veľa ľudí čaká už takú dlhšiu dobu. Konkrétne, čo vám ukážem, je Road Opener alebo rituál na otvorenie cesty ku víťazstvu a zároveň je rituál na pritiahnutie vysnívaného domčeka. Rituál je teda trošku zdĺhavejší, lebo je to kombinácia dvoch oddelených rituálov. Myslím si, že mi pár mesiacov nazad písala jedna slečna, ktorá je Rómka a ona mala naozaj veľmi veľký problém nájsť si nejaký vysnívaný domček alebo niečo do prenajmu len z toho dôvodu, že je Rómka, že je tmavšia, že je tam nejaký ten rasizmus. Takže ak toto video sleduje táto slečna, dúfam, že ti tento rituál naozaj pomôže. Poďme začať teda klasicky s tým, že kedy tento rituál treba vykonať. Dobre, také okrajové informácie. Ďalej si prejdeme na potreby a na konci vám ukážem postup. To rituál by bolo najvhodnejšie vykonávať počas splnu, počas nového mesiaca alebo počas pribúdajúceho mesiaca, lebo si snažíme niečo pritiahnuť do nášho života. Vhodné dni na vykonanie takéhoto rituálu sú streda, čo je energia Merkuru, to je rýchlosť, internet, biznis, komunikácie, ďalej štvrtok, lebo to je prosperita, šťastie, šťastená, planeta Jupiter, potom piatok, lebo piatok je energia Venuše, je to energia lásky, úspechu, krásy, nadšenia, všeobecne pozitivity. Najlepší deň ale na vykonanie tohto rituálu je nedeľa, pretože nedeľa sa spája s energiou slnka, čo je energia víťazstva, úspechu, Boha, splnených prianí. Doba vyplnenia takéhoto rituálu je individuálna, ale do 3 mesiacov maximum. Do 3 mesiacov by ste mali mať výsledky. Pre tých, čo už majú nejaké skúsenosti s kúzlami, či už je to očisťujúca, liečivá, ochraňujúca mágia, vy by ste mali dostať tie výsledky o mnoho rýchlejšie. Najdôležitejšie je pozitívna myseľ, ďalej vaša viera vo vašu vlastnú mágiu, vykonávanie vášho rituálu s dobrou náladou a nie keď ste chorí a pre ženy nie keď máte menštruáciu a máte také tie bolesti a podráždenú náladu. Vaša energia a frekvencia, ktorú musíte dávať do vašeho rituálu na pričarovanie domčeka, musí byť naozaj veľmi vysoká. Vysoká energia a frekvencia je dobrá nálada, pozitívne zmýšľanie. Dobre? A ešte také info, čím viacej budete pozitívne myslieť ohľadom vašej ubytovacej situácie, tým rýchlejšie si pričarujete alebo pritiahnete výsledky z vášho rituálu. Pokiaľ si spravíte rituál a potom len pičujete, že žijete v hroznom byte, v hroznom dome, iba sa negatívne pozeráte na každú jednu časť vášho domčeka, všetko vám vadí, neveríte, že dostanete výsledky z toho rituálu, neočakávajte žiadne výsledky. Dobre? Takže viera vo vašu vlastnú silu, viera vo vašu vlastnú energiu a vašu vlastnú mágiu. A poďme sa pozrieť na potreby. Samozrejme citrón. A predtým, ako ho budete využívať vo vašom vlastnom rituáliku, spravte si do neho takýto otvor. No je to z toho dôvodu, že do citrónu budeme vkladať sviečku. A tá sviečka vám môže spadnúť, spôsobiť požiar, ak ju nebudete mať hlboko vsunutú. Šalvia alebo Palo Santo, káva, cukor, sol, používam himalajskú ružovú. A posledná ingrediencia je čili. Cukor, káva, ďalej to, čo vždycky priťahuje, či už sú to financie, kariéra, úspech, sláva, hocičo materiálne, hocičo pozitívne, čo si chcete pritiahnuť, kocúrnik. Bobkový list, stačí vám jeden a ideálne takýto veľký. Ďalej, nutmeg, neviem ako sa to hovorí po slovensky, napíšem to zrejme. Zázvor, taktiež môže byť drvený, celistvý, čerstvý, sušený, to je absolútne jedno. A hviezdicový anís. To najdôležitejšie, čo potrebujete, je kľúč, ktorý už otvoril nejaké dvere predtým. Môže to byť kľúč od špajze, môže to byť kľúč od povaly, môže to byť kľúč od záchodu. Dobre, hociaký kľúč, ktorý už má za sebou nejaké to otváranie dverí. Ďalej takýto drevený domček. Môžete to nájsť na internete, môžete si niečo podobné aj vyrobiť doma z kartónu napríklad, ale tento domček musíte mať. Znaky si nevšímajte. Ďalej potrebujete 2 sviečky, je jedno aká veľkosť, je jedno aká farba.
aký tvar. Zápalky, zapaľovač, to je jedno. Fixka, pero, aby ste si mohli vypísať svoje petície. Nožnice. Toto sú moje rituálne nožnice, preto sú také ako okakané. Papier na petíciu. Začíname najprv s tým, že si prečistíme priestor. Používam šalviu. V protismere hodinových ručičiek si prečistím celý svoj priestor. Vyčistím si taktiež aj tácku. Prečistím si sviečky, domček. Nech táto šalvia prečistí všetku negatívnu a zaťažujúcu energiu z každého predmetu z tohto kľúča aj z môjho priestoru. Po prečistení môžeme začať so soľou. To, čo sa tu bude teraz diať, je prečistenie ciest, road opener. Takže si najprv musíme vytvoriť nejaké cesty. Toto je môj spôsob vykonávania tohto rituálu. Road opener pochádza z náboženstva Húdu. H-O-O-D-O-O, čo je africko-americká mágia, kombinácia katolizmu a africkej viery v predkov. Sever, juh, východ, západ. Zobriete si citrón, dáte si ho do stredu. Citrón prečisťuje, citrón požehnáva, žltá farba